Je to úžasný podpalovač. No. Aj, tam je diviak do riti. Čaute priatelia. Ja som akurát v lese a dneska som sa vybral na smolné drievko, živicové drievko, masné drievko, fatwood, akokoľvek ho nazvete. Je to proste jeden z tých najlepších proste podpalovačov, ktoré môžete v tej prírode nájsť a s ním zapalíte oheň za každého počasia, lebo je napustené, ako ten názov hovorí, smolou, ktorá neskutočne horí. No, musím pozrieť nejaké títo najlepšie z týchto konárikov. No, pozrieme, ako vyzerá troška ku koncu, či je zvuk bude mať dobrý. No. Pôjdeme sa na to pozrieť a dneska si niečo o tom povieme, ako ho nájsť, ale je výborné aj keď je zo spodu s koreňou len nájsť takú vyvrátenú borovicu. Málo kedy sa mi podarí, ale musí to byť tvrdé, ako keby bucháte do kameňa. Počujete ten zvuk. No nič, pôjdeme sa na to pozrieť, či sme hneď na začiatok našli také parádne toto smolné drievko. Posnažím sa odstrániť tú kôru, aby sme videli, aké farby potrebujeme, aby bolo také červené. Tedy viete, že je to smolné drievko úplne nasýtené tou živicou a toto vyzerá fantasticky. Že by sme hneď na prvýkrát našli nádherný kúsok. No vyzerá to tak, priatelia. Uvidím, že pokiaľ vždycky najlepšie je túto od úplne tohoto kraja a tam býva najviac tej živice, lebo a hľadať takéto odlomené konáriky, lebo jak vlastne tam sa niečo odlomí, tak borovica tam začne nahnať rýchlo tú živicu, aby zacelila tú ranu, aby ju nevykrvácala, takže a tým pádom zacelí túto ranu touto živicou a je to, no toto vyzerá veľmi dobre, priatelia. Budeme si to potom posnažiť sa, uvidíme, ako je to tu. Pôjdeme si to potom odrezať, skúsim, že kde až je. Ja si ho tu troška takto očistím a potom sa na to spolu pozrieme, lebo tu sa mi to bude na tomto dobre čistiť. Ja to mám očistené, ako tak pôjdem. Musí to byť extrémne tvrdé. Vyzerá to fajn. Uvidíme, keď si to odrežeme. No. Je to poriadne tvrdé, to je jak kameň toto celé. Sa ani nehnie a tak to má byť. Vieme, že je tam super tej živice. No a pôjdem si to skúsiť odpíliť.
Pripravím si pivku. A pôjdeme na to. Takže v rukách držím poriadny kus smolného drievka. Živicové masné drievko. To je krásne. To tvrdé jak skala. A tá časť, ktorá je taká najviac masná, červená, tá horí najviac. No super. Ešte troška očistím, kde je kôra. A pôjdeme si ho aj vyskúšať, jak nám bude horeť na to kresadlo. Som si myslel, že v tejto hornej časti až toľko nebude, ale je aj tu hore, čiže to zacelilo. Ale viacej je tuto v tej dolnej, jak som spomínal. Celkom parádny úlovok. No, tak tu máme pekný kúsok toho smolného drievka, niekde je viac presmolené, niekde menej, ale super, môže byť. Nechám si ho takto v celku, celkom sa to dobre drží. Smolné drievko máme a teraz si ho pôjdeme aj vyskúšať. Takže presuniem sa na nejaké miestečko, ešte som tu mal akurát taký zážitok. Tuto hore v tom kroví, ako vidíte, húšti za mňou. Počul som tu, bol som tu len zrazu taký nejaký pohyb, že budem ticho, že čo to tam. A taký 4 metry odo mňa taký poriadny diviak a kúkal sa. Potom si myslel, že ho nevidím, ja som videl iba tie jeho obrysy. Hovorím, otočím kameru, že skúsim ho natočiť, no ale ak som už troška zašúchotal, tak už pálil preč, no ale zážitok, ktorý sa stáva často, ale vždy vás milo prekvapí. Ale nejak to dopadne dobre. No a ešte jedna rada, jak chcete ozaj nájsť také poriadne presmolené drievko, tak je najlepšie hľadať nie, kde sú také tie vysokánske borovice v nejakom tom hustom lese. To nie je dobre, najlepšie sú také solitéry, ktoré rastú také väčšinou najlepšie tak samostatne a na nejakom tom otvorenom priestranstve, kde je málo tých stromov iných, že sa nemusia tlačiť tí borovice moc do výšky, lebo oni milujú svetlo a potom všetko tú energiu dávajú do toho, aby boli vysoké. A tuto, keď je otvorené priestranstvo,
tak ten strom je stále vystavený rôznym poveternostným podmienkam, kde sa furt niečo na ňom odlamuje a takto a on musí furt tvoriť tú smolu a zaceľovať tie rany a tam je potom ten strom má o mnoho viacej tej smoly ako niekde v hustom lese, kde sa len tie borovice tiahnu. Tam máte problém aj takéto pri zemi nájsť nejaké konáriky, lebo to furt ide len hore, takže to je taká rada, že podľa mojich tých skúseností, čo mám, takto je tam o mnoho aj tento strom, to je plné smoly, z toho by som si mohol nabrať tej smoly, koľko by som potreboval. A ešte taká zaujímavosť, že kedysi aj partizáni, keď nebolo nejakých tých prostriedkov na liečenie, keď hlavne niekedy boli postrelení tí partizáni, tak si robili také mastičky, ktorí rozstavili maslo, smolu, túto živicu a mali potom takú na miernom plameni, to sa tým pádom sa to aj dezinfikovalo, lebo samozrejme môžu tam byť rôzne baktérie a to si potom potierali tie rany a dosť toho fungovalo, lebo tá živica má také antibakteriálne a liečivé účinky na tie rany, takže keď nebolo čo, tak až vraj im to veľakrát pomohlo a zachránilo život. No tak dúfajme, že my nebudeme už potrebovať takéto znalosti. No ja sa snažím pomaličky nájsť nejaký peň, kde by som mohli spolu vyskúšať to smolné drievko. No. Aj, tam je diviak do riti. To je on. Aj. Neviem, či to tam bolo vidno, asi nie. Som ho videl, jak tam uteká. A sa mi zdalo, že čo je to taký peň veľký, tučný a do riti. No, nevadí, no toto je už druhé stretnutie. Možno ešte ho nájdem. Alebo on mňa. No priatelia, ja som si pozeral tie zábory, čo boli pred týmto. Tak bol tam vidno a ja som ho vôbec nevidel. Jak tam bol celkom blízko. A zase sme sa stretli. Takže som prekvapený. On si ho nevšimol, no. Vidíte, aké majú maskovanie, tak som zvedavý, že či ste si ho všimli vy. Tam. Jak nie, tak si to pretočte a skúste ho tam nájduť. Je tam celkom fajn vidno a ďalšie také milé stretnutie. Bože, ja si tu vypichnem oko v týchto húštinách. No, tak si to kúknite a hovorím, prvýkrát som ho videl tam, kde som ho vám spomínal a teraz už bolo vidno aj na tom zábere, len nič moc, ale tak ono je to na chôdze ťažko natočiť nejaké to lesné zviera. Tu by to išlo, tu si vyskúšame toto smolné drievko. Či bude fungovať. No a tu si ho teraz pôjdem troška naškrapkať nejakú kopku a potom sa ho pokúsime zapáliť tým kresadlom. Celkom sa to dobre drží, keď je taký veľký kúsok. Čiže má to svoje výhody.
Spravíme si také hoblinky. Jak mi to tu krásne rozvoniava. Nádherné. No ale krásne presmolené, to vidíte, že tá farba, to keď je takéto, takáto časť je, to je top. To tí hoblinky, to je jak, čím vyššie takéto časti tam nájdete, tým to je pecka. Táto je krásne červená, to je nádherné. Ako vidíte, mám poriadnu kopku nastruhaného toho smolného drievka. A teraz si tam môžeme dať ešte také jemnejšie hoblinky. Chytilo by to aj bez toho, ale keď si tam dáme troška takých úplne jemnučkých, tak budete to mať na začiatok jednoduchšie potom. No, máme všetko pripravené, aby sme mohli ísť skúsiť zapáliť toto smolné drievko. Tu vidíte, tuto je také smolné drievko kupované, takže dá sa samozrejme aj kúpiť. A tu máme poriadny kus, jak sa hovorí, prírodného domáceho. Toto je prírodné, ale už si to človek musí kúpiť, vynaložiť nejaké tie financie na to, aby si kúpil smolné drievko, a tuto ho máme priamo z prírody. Milujem tú vôňu borovice, no. Tak pôjdeme si to teraz my skúsiť zapáliť a uvidíte, ako to horí, aj ako aj dlho. No, ono to horí veľmi dlho a preto milujem to smolné drievko, lebo máte veľmi dostatok času na zapálenie. Fakt v prírode najviac, čo je úžasné, je na záloženie ohňa buď smolné drievko, alebo borovicová, brezová kôra. Tá tiež veľmi dobre horí, ale toto smolné drievko ešte dlhšie horí, takže však uvidíte. Kôpku máme pripravenú, už nič nám nezostáva, len tam hodiť nejakú tú iskru a pokúsiť sa zapáliť toto smolné drievko, aby ste videli, ako nám to bude horieť. No, takže už môžete vidieť, ako začalo horieť. A horí fakt úžasne. Je to úžasný podpalovač. Takže vo veľkom. A horí to fakt dlho. Človek už by mohol prikladať a všetko, a stále pôjdem skúsiť ešte teraz dať nejaký ten priblížený záber, lebo ono to ešte bude, ešte stále to bude horieť tá istá kvopka, tak sa na to pozrieme. Vidíte, priatelia, ja som ešte asi niekoľko sekúnd nastavoval ten záber a máme tu stále tú istú kopku, čiže pravím, že čo sa týka času, tam máte veľa
ono to horí niekoľko minút. Takže to nie je tak, že potrebujete rýchlo. Čím viacej je to presmolené, týmto viacej horí to smolné drievko. Takže až je to neuveriteľné, ako dlho bude horieť tá kopka, čo sme si spravili. Čiže človek hovorí tým pádom, že je to nasiaknuté borovicou, čiže borovicou s tou smolou, tak to odoláva aj vlhkosti. Čiže to je super. No, neviem, či sa mi chce na to čakať tak dlho, kým to dohorí, ale čo som to kedysi stopoval, sú to v pohode aj 3-4 minútky, ako si spravíte tú kopku. No. Dobre, nechám to ešte dohorieť a ešte jedna vec, kedysi pre zaujímavosť, kedysi naši predkovia, keď ešte neboli petrolejky a rôzne také lampy, tak sa si urobili z tohoto také malé drievka a dali si to do takého stojánka, a keď potrebovali nejaký zdroj svetla, niečo si urobiť v noci, tak si to zapálili a vlastne týmto drievkom si svietili. Oni to volali, že lučivo, ale to sa už takto nepoužíva. Ale bolo to vlastne taký zdroj svetla niekde vnútri. Mohlo to ešte odkvapkávať na takú misku, lebo ono to začne potom, tá živica začne potom kvapkať dole, viete. Čiže bolo to troška tak nahnuté a tá živica padala do takej misky, aby sa nepodpálili. A týmto si svietili. Nevýhoda bola to, že to malo strašne čierny dým, čiže kto... Takže to tu vypnem, nech sa tu nedusím. A čo som to hovoril aj? Že to malo čierny, no však kedysi, keď nič nebolo, tak ich toľko ten dym až tak neriešili. No, v týchto podmienkách by to bolo troška horšie, keby si to doma človek teraz takto svieti, ale využívalo sa to aj na to. Čiže z toho spravíte aj parádnu pochodeň, ale človek si musí dávať pozor, lebo padajú z toho také horlavé, tá živica proste zapálená potom z toho steká, ale prírodná lampička, výborná. No, dosť bolo tých múdrostí a aby sme si užili tieto znalosti aj v tejto dobe, tak si to ideme a užiť. Zapalím si toto lučivo. Nech tu máme tú správnu atmosféru. Samozrejme, vnútri by nefúkalo, tam by to malo väčší dosah, keď to tuto takto pofúkuje. No. Troška dymu. No. Čo sa dá robiť? Troška teplého čajíku. Niečo dobre pod zub. A ja si tu môžem užívať túto romantiku. Je to úžasné. Ale aspoň ma tu nebude otravovať žiadny hmyz.
žiadny hmyz ma tu nebude otrárovať a ja si tu môžem vychutnávať tento croissant troška s tým udenou príchuťou. Je to paráda. No a to by bolo všetko dnešnému videu. Dúfam, že vám to niečo dalo. A keď nie, tak aspoň dúfam, že vás to bavilo. Hovorím, to smolné drievko je super. Ja to používam vždycky v zime, hoci kedy. Nenávlhne mi to, čiže paráda. A keď sa človek s tým pohrá, tak založí aj na to kresadlo. Samozrejme zapalovačom to máte hneď. Kresadlom je to troška zložitejšie a hovorím, ešte aj tá brezová kôra je parádna, ale toto nájdete, to drievko nájdete vždy niekde v lese a keď viete, ako má vyzerať a ako funguje, tak je to fakt super a ten založenie toho ohňa je tým jednoduchšie, keď človek nemá nič po ruke, nejaký papier alebo to. No samozrejme horí to dlhšie ako papier, je to proste super na niečo, zapálenie na oheň. Čiže takto, priatelia. No to by bolo všetko. Dúfam, že ste si to užili. Budem rád, ak ma oceníte nejakým tým lajkom, komentárom. Kto ešte nemá, dajte tam odber, lebo robíte veľkú chybu a nechcem, aby ste robili chyby. Vyvarujte sa týchto chyb. Tak sa držte a vidíme sa niekedy na budúce pri nejakom tom videu z prírody. Čaute.